Ja som dostal dneska ťažkú úlohu po obede vám povedať strašne nezaživnú tému o e-governmente a o tom, čo robíme Slovensko Digital. Skúsme najprv takú nejakú rozcvičku, že kto z vás počul o Slovensko Digital pred tým, ako ste išli na túto konferenciu? Fíha, tak skúsme naopak, kto ešte nepočul? Dobre. Čiže sledujete nás, to je dobre. Takúto odozvu som ešte nevidel. Tak vám poviem niečo trochu z kuchyne, že čo my tam robíme. Predpokladám, že videli ste a navonok sú najviac viditeľné také tie public výstupy, také na správach a kadejaké videá, čo robíme a takéto smiešnosti. Čiže pravdepodobne ste tak rok a pol možno dozadu zachytili také video, ktorým to všetko začalo. Možno ste zachytili nejaké projekty, čo sa nám podarilo zastaviť alebo čo sa snažíme zastaviť. Čiže tuto stále beží nejaký projekt Edunetu za 80 miliónov eur, čo je internet do škôl a snažíme sa im povedať, že to není dobrý nápad. Možno ste zachytili niečo ako Voľby Digital, čiže nejaká taká jednoduchá aplikácia, ktorá u nás vznikla na voľby zo zahraničia alebo žiadosť o volebný preukaz. Ale toto paradoxne sú veci, ktoré nie sú primárne to, čo robíme, alebo nezaberá nám to najviac času. Takže to, čo nám zaberá najviac času a čo si myslíme, že je ešte dôležitejšie ako tieto výstupy, sú spolupráce. Čiže my nielen kričíme na tých úradníkov, ale my s nimi aj spolupracujeme, s tými, čo chcú. A teraz príde slide s veľa skratkami. Čiže keď budete sa chvíľu venovať štátnemu IT, tak si treba zvyknúť na veľa skratiek. A toto sú všelijaké úrady, ústavy, útvary a inštitúcie, alebo mesta, alebo nejaké obce, s ktorými sme spolupracovali alebo stále spolupracujeme. Čiže sem tam naozaj sa aj stretneme s nejakým politikom a treba s ním niečo vybaviť. Ale nie je tak vybaviť, ako sa to hovorí, ale tak normálne vybaviť, že dohodnúť sa. A tiež nie je tak dohodnúť, ako sa hovorí. Čiže toto nebol dobrý príklad. Dobre, čiže ak uvidíte niekde takúto skrátku, tak si spomeňte na nás, že aj my sme sa s nimi stretli. To, čo by ste si ako ajťaci, alebo čo by ste, ako keď sa chcete trochu venovať štátnemu IT, alebo zobrať si z toho niečo, tak sú dôležité pre vás asi tieto dve skratky. Jedna je NKIVS, to je Národná koncepcia informatizácie verejnej správy, čo je extrémne metadokument, veľký, schválený vládou o tom, že čo sa tu najbližšiu 5-ročnicu bude robiť. A druhý dokument je OGP, niečo, čo sa volá, že Open Government Partnership, čiže k tomu sa zaviazala vláda ešte za vlády Radičovej a to sú nejaké akčné plány, kde opäť to je nejaká 5-ročnica, 2-ročnica, 3-ročnica alebo takéto niečo, kde vláda povie, že čo sa bude robiť. To, čo je zaujímavé na tomto, je to, že nám sa do týchto dokumentov, ktoré schválila vláda, podarilo prepašovať také ajťacké veci a sú to tieto dve veci. Open data a open API. Čiže štát tu dneska produkuje veľa dát, zhrňa tie dáta ku sebe, všelijaké registre a tak ďalej, ale v princípe si to za naše peniaze škrečkuje u seba. Čo není úplne dobré, hej, lebo keď to teda robí za naše peniaze a my by sme to vedeli využiť, bolo by fajn, aby to poskytol aj von ostatným za nejakých podmienok. Toto sa rozbehlo a už táto iniciatíva tu je roky a dokonca aj na európskej úrovni sa to rozbehlo, čiže viete si nejaké dáta stiahnuť, máme dokonca taký portál, že data.gov.sk, myslím, že Hany o tom hovoril dneska. Taká nová iniciatíva je, že keď si zoberiete, tak otvorené dáta sú fajn, ale to je v princípe taký nejaký public prístup, read-only, ale oveľa viac v komercii funguje niečo ako API, hej, čiže není to všetko viditeľné, ale viete to použiť cez nejaké aplikačné rozhranie. A toto je niečo, čo sa nám podarilo dostať do týchto dvoch dokumentov a chceme to pretlačiť čo najviac. Ten dôvod bude jasný za chvíľu, že prečo. Aby každý štátny projekt alebo také projekty, ktoré sú zaujímavé aj pre vonkajší svet, zverejňovali nielen okrem krásneho portálu za milióny eur, aj nejaké štandardné apička, ktoré môžu programátori a nejaké komercia použiť. No a toto je niečo, čo sa opäť nie je nejaký super nový nápad, ale
V štáte to tak býva, že tie nápady sa tam postupne veľmi, veľmi pomaly dostávajú a ešte pomalšie sa realizujú, ale toto je niečo, čo sa volá government as a platform. Čiže štát bude poskytovať nejakú infraštruktúru, a keď si predstavíte paralelu, že štát stavá cesty, hej, a môžete tam jazdiť, môžete tam využívať tie cesty, stavá tunely, kedy robí tunely, a to sa horšie využíva. Ale v princípe tá paralela sedí, že štát by mal poskytovať nejakú platformu, nejakú infraštruktúru, keď už teda sa rozhodne to nakúpiť. A mal by to poskytnúť čo najširšej mase, lebo je to v princípe za verejné zdroje urobené, čiže by tam mal byť čo najväčší záber na verejnosť. No a my, keďže v Slovensko Digital sme ITčkari a nie sme taká typická mimovládka alebo občianske združenie, ktoré vlastne potrebuje granty a vlastne, nechcem teda uraziť žiadne mimovládky, ale v princípe máme ešte jednu možnosť, že my si veľa vecí vieme urobiť sami ako ITčkari. Takže my sme spravili niečo, čo sa volá ekosystém a je to taký paralelný vesmír e-governmentu, čiže ktorom chceme ukazovať, že pozrite, že nemusí to stať milióny a není to vôbec také komplikované robiť. Skúsme ruky hore, kto vie, čo je ekosystém Slovensko Digital. OK, dobre. Čiže my sme okrem teda tej nejakej výzvy a tých článkov spravili takú stránku, ktorá nie je veľmi viditeľná zatiaľ, ale spustili sme to v lete minulom. A keď si dáte normálne ekosystem.slovensko.digital, tak tam nájdete niečo takéto. A my sme tam začali postupne zhrňať nejaké dáta, také, ktoré boli pre nás zaujímavé, a začali sme stavať nad tým nejaké služby. Čiže sme chceli ukázať, že pozri, milý štát, takto nejak si predstavujeme, že budeš tie dáta publikovať, takto si predstavujeme, že budeš robiť apíčka, takto si predstavujeme, že takéto služby nad tým budú vznikať. No a keď si tam kliknete, tak sú tam nejaké otvorené dáta z takých registrov, ktoré už sú dostupné, ale aj z takých, ktoré nie sú veľmi pekne dostupné. Čiže keď si chcete normálne stiahnuť celý register fyzických osôb, čiže to sú živnostníci, celý obchodný register, celý register politických strán, je tam, neviem, asi 1,5 milióna právnických osôb, tak normálne si kliknete a z torrentov si SQL dump celý môžete stiahnuť a máte to na notebooku. Tuto mám v notebooku asi 8 štátnych registrov a má to niekoľko giga, hej, čiže to, čo sa predávajú hardvery za niekoľko 100 tisíc, za milióny na tie registre, je niečo veľmi zvláštne, keď ja to viem mať 8 registrov na jednom notebooku. Taktiež k tomu máme nejaké apička a nad tým stavame nejaké služby. Čiže ukážka nejakej služby, čo nad tým stavame. Samozrejme, tie dáta sú zadarmo, môžete si ich zobrať, robiť si s tým, čo len chcete. Je tam nejaká licencia, ktorá nie je naša, ale je to licencia, ktorú dal štát, čiže sú tam nejaké limity, ale v princípe sú to veľmi voľné použitie to môže mať. Čiže aké služby? Tak jedna z tých služieb je niečo, čo voláme Autoform, čiže my sme pozhrňali dáta o právnických osobách, a nejak sme ich poprepájali z finančnej správy, z registra právnických osôb, z registra účtovných závierok a tak sme to nejak skonsolidovali a spravili sme takú jednoduchý skriptík, keď máte nejaký kontaktný formulár alebo e-shop alebo fakturačný soft alebo čokoľvek, tak si tam začnete písať meno firmy alebo ičo a ono vám to pleskne všetky dáta k tej právnickej osobe. Čiže keď máte nejaký e-shop, aby ten človek nemusel vypisovať stále do kolečka to isté, už to je naintegrované na niekoľko desiatkách schránok takto. Dobre, čiže toto je jedna ukážka takého, že čo môžete s tými dátami urobiť a v kľude môžete takúto službu predávať, akože nič proti tomu nemáme. A ďalšia služba, ktorú máme, ktorá je taká akože znúdzecnosť, je niečo, čo voláme Data Hub. Čiže my tie dáta okrem toho, že ich zhrňame, tak ich aj nejako čistíme, prepájame. A dáme vám k tomu taký nejaký aj analytický prístup. Čiže môžete sa pýtať také zaujímavé otázky. Máme takýto od minulého týždňa. Sme spustili takýto tool, nejaký open source sme tam nainštalovali. A nad všetkými tými dátami, čo sú u nás, môžete robiť takéto reporty, normálna klikačka, nemusíte ani SQL-ko sa chytiť. A môžete si tam, toto je napríklad Všeobecná zdravotná poisťovňa, aktuálny stav dlhov Všeobecnej zdravotnej poisťovni. Hej. Čiže keď si pozriete, tak prvá je fakultná nemocnica, nejakých 500 000 a tak ďalej, máte tu nejaký mediánový dlh, aké výšky dlhov, všetko si tam môžete vyklikať, celkom pekne sa to používa aj pre neajťakov.
alebo keď sa chcete rýpať napríklad v centrálnom registri zmluv, tak toto je nejaký grafík vyklikaný za 5 minút, že ako sa zverejňujú zmluvy v centrálnom registri zmluv. Hej, čiže toto je po týždňoch od roku 2011 do dnes, lebo som to robil do obeda, tú prezentáciu. Takže tu vidíte také nejaké zvláštne spajky. Hej? Že to je zvláštne. Že potom, keď si to preložíte nejakými takými udalosťami, čo sa dialo, tak zistíte, že sú tam niekde nejaké voľby alebo nejaké prázdniny alebo pred Vianocami sa zvykne veľa toho podpisovať. A dajú sa v tých dátach nájsť všelijaké zaujímavé veci. Alebo si dáte napríklad, minule som robil, že kedy sa podpisujú zmluvy a zistili sme, že niektoré ministerstva majú veľmi v obľúbe podpisovať v sobotu a nedeľu zmluvy z nejakého dôvodu. Čiže to sú možno také zmluvy, ktoré by si zaslúžili viac pozornosti. Ak teda chcete, nie klikátko, ale tu ste ajťaci, chcete normálne, že SQL-ko, tak my máme normálne otvorený von SQL port, čiže spravíme vám konto, môžete si tam normálne pripojiť, čo chcete, Python, hociaký tool si tam pripojíte a môžete si tam klikať. Tuto, keď sa zadívate dole, tak vidíte, že celá tá databáza, toto je produkčná, má 15 giga, hej, čiže všetky tie registre, čo ste tam videli, má 15 giga dokopy a beží nám to proste na nejakom smiešnom VPS-ku vo WebSupporte tuto vedľa. Čiže není to také ťažké s tým štátnym IT úplne, čo sa týka tej IT časti. Dobre, potom taký tool nejaký interný, čo máme a rozmýšľame, že čo s tým ďalej, že či to spravíme z toho nejaké také komunitné, komunitný tool je, že my vlastne tie dáta čistíme a prepájame, čiže nie vždy sa to dá prepojiť automaticky, lebo tie dáta sú veľmi, nazvime to špinavé, hej, čiže v centrálnom registri zmluv sú síce IČA, ale niekedy to nesedí, niekedy vám vôbec nesedí objednávateľ s dodávateľom, je to vymenené, niekedy je tam viac dodávateľ, jedno IČO a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je tam dosť veľký bordel, ak by som to mal slušne napovedať, a treba to čistiť aj ručne. Čiže my máme nejaký takýto tool interný na to čistenie a aj to čistíme. Čiže nie je to úplne jednoduché. No a čo sa teda chystá do budúcna? Čiže my chceme tam stále zhrňať viac a viac dát, chceme robiť ďalšie a ďalšie služby a chceme, aby sa čo najviac ľudí do toho zapojilo, lebo veď my sme tam zo pár ľudí, ktorí sa tomu venujú. No a ako sa teda môžete vy zapojiť do toho, aby ste nám pomohli a aby sme si všetci pomohli? Lebo my to nechceme pre seba, my to chceme poskytovať všetkým a je zbytočné, aby keď niečo urobíme my, aby to potom vedľa nás potom zase ťahal druhý človek a tretí človek a piaty človek, stále to isté dokola. Tak najjednoduchší spôsob, ako sa zapojiť, je prísť ku nám na fórum, čo máme platforma.slovensko.digital. A hneď prvý odkaz tam vľavo hore je, že návod, ako sa s nami skontaktovať alebo ako sa dá pomôcť. A tam máte zoznam toho, čo všetko môžete robiť. Či ste dizajner, či ste bežný človek, ktorý má len nápad a nevie programovať. Voľby digital takto vznikli. Ten prišiel človek, ktorý nevedel programovať. On len prišiel, že ja mám takýto nápad, takto som to vymyslel, len teda hľadám ajťakov, ktorí to naprogramujú. Čiže takéto veci sa tam dejú. Keď máte nejakú veľkú záľubu rýpať sa v štátnych dokumentoch, tak toho máme dosť veľa. Keď ste dizajner, tak môžete sa v kľude zapojiť ako dizajner, aj tam máme kopec roboti, aj tak ďalej, a tak ďalej. Keď chcete robiť zle, hej, teda v úvodzovkách, ja to volám, že robiť zle, že rýpať sa v zmluvách, aj tam máme kopec kandidátov, ktorí by sa trebalo rýpať. Keď chcete hovoriť s nejakým ozajstným človekom, tak prídete ku nám na Slack channel verejný, čiže tam, keď sa ozvete, tam býva nejaký človek, väčšinou ja tam bývam, čiže keď sa tam ozvete, tak vám odpoviem. Večer tam býva viacej ajťakov a už sa to tam začína trošku nabalovať a začína to fungovať, čiže začínajú sa tam, napríklad teraz, keď bola tá kauza ohľadom toho nešťastného portálu o doprave, o doprave.info, tak tam sa zbierali bug reporty, ktoré sme im potom chceli nejako poslať, že teda nech, keď už to stálo neviem koľko miliónov, nech to aspoň dorobia, keď už nič iné sa s tým nedá robiť. Ďalší taký ajťacký spôsob, že ako sa zapojiť, tak máme normálny issue tracker na GitHube, kde sú nejaké úlohy, že čo by nás zaujímalo, alebo čo je pre nás zaujímavé, ako z pohľadu Slovensko Digital, ale v kľude tam aj ľudia dopisujú, že takýto mám nápad a že čo si o tom myslíte, čiže keď chcete mať nejakú históriu, či klasický taký nejaký komunitný vývoj.
A minulý týždeň sme začali aj zverejňovať nejaké zdrojaky, čiže máme prvý nejaký taký, takú nejakú aplikáciu, ktorú chceme postupne rozširovať. Voláme to, že Harvester. Je to normálne zdrojaky, ktoré si stiahnete a môžete tam dorobiť nejaký scraper, ktorý bude ťahať dáta a bude ich tlačiť ku nám do Data Hubu a my normálne preberieme tie zdrojaky a už sa o to nemusíte starať. Je to napísané v Ruby, čo neviem, či som mal povedať na tejto konferencii, ale tá dobrá správa je, že nemusíte to písať len v Ruby. Hej, tým, že my máme ten SQL endpoint, tak my vám vieme normálne SQL-ko otvoriť von a viete tam tlačiť tie dáta. Hej, jediné, na čom sa musíme dohodnúť, že ako bude vyzerať tá schéma, aby to nebolo, že tak, jak to dopadlo v tom štáte, že jeden to robí tak a druhý onak. Čiže dá sa tam zapojiť. My máme aj nejakých interných študentov, stážistov, čiže keby ste chceli, aj takto sa dá zapojiť. Keď chcete len tak po večeroch, tak tuto. Keď chcete v Pythone, tak vám otvoríme normálne nejakú schému, kde môžete tlačiť dáta. Čiže tých možností je naozaj veľa, ako sa zapojiť. A to je všetko. Ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Rád zodpoviem. Prosím, pýtajte sa také otázky, čo môžem odpovedať verejne, lebo sa to nahráva. Čiže o takých tých všelijakých nekalých praktikách, to si necháme potom tam ku čaju, hej? Čiže... Tak keďže si dodržal, viac než dodržal, máme kopec času, takže aj sa nazbierali nejaké otázky. A teda tie ďalšie samozrejme môžeme potom prebrať v zákulisí. Prvá otázka s najväčším počtom hlasov. Či sa dajú použiť vaše dáta na usvedčenie v niektorých korupčných kauzách ako dôkaz? No, dáta. Takto, že my najviac používame, keď otvárame nejakú kauzu, že poviem vám, ako to asi funguje u nás, že my dostávame aj nejaké tipy, že teda ktorým nejakým projektom sa treba venovať viac ako obvykle. Tak my si väčšinou vyžiadame nejaké informácie k tomu, lebo verejne sa dá dostať väčšinou len k zmluve a nejakým takým štandardným dokumentom, ale ako keď sa tam máme tým zaoberať viac, tak potrebujeme sa dostať, ja čo ja viem, že k nejakej detailnej funkčnej špecifikácii, alebo že kto tam boli subdodávateľi a to sa ťažko zisťuje, alebo ja neviem, čo sme mali taký nejaký. Treba mať možno nejaké zákony načítané, vedieť, ako funguje obstarávanie, čo by malo byť a nemalo byť v tom obstarávaní. Čiže tie dáta samotné, neviem si úplne predstaviť, že napríklad, že by som urobil nejakú agregáciu a niekoho usvedčil z toho. Čiže väčšinou je to také, že keď si pozriete aj tú zmluvu a nerozumiete tomu, tak ťažko sa tam hľadajú veci. Že skôr tie zmluvy vyzerajú tak, že keď je nejaké verejné obstarávanie, tak sú tam nejaké veľmi divné zábezpeky. Hej? Že čo viem, že tá firma musí mať 10 rokov skúseností, musí zložiť zábezpeku 500 000 eur, musí mať skúsenosti s nejakým podobným systémom na Oracle a tak ďalej, musí tam mať nejakého odborníka, ktorý má takýto certifikát a potom, keď si toto všetky tieto množiny tak nejak prekriete, tak vám zistí, že tuto majú vlastne dve firmy na Slovensku a tá jedna nerobí so štátom. Hej, čiže tak toto tam vidieť, ale nejak... je to taká skladačka, že nedá sa to rovno vidieť z tých dát, že musí ten človek byť v tom ponorený a vedieť, ako to funguje. Čiže priamo z toho sa to asi nedá zistiť a ako dôkaz, ako neviem, jak by to veľmi závažilo ako dôkaz. Čiže napríklad podarilo sa nám zrušiť nejaké verejné obstarávanie, lebo tam boli veci, ktoré sa nemôžu robiť. Hej, že napríklad, že teraz po novom sa nemôže vypísať verejné obstarávanie tak, že povedia, že dodávateľ má na to autorské práva, no tak mu to priamo zadáme. Toto sa už nemôže robiť. Hej, tak hľadajú inú fintu, ako to urobiť. Ale priamo z tých dát, ako dá sa všeličo, hej, dajú sa prepájať osoby všeliako, ak poznáte FOAV a také všelijaké tie prepájačky. Ale to sú všetko indície. Není to nejaká vec, že by si nakreslil graf a odrazu by niekto išiel brúčať do basy. Hej. Čiže to asi takto to nefunguje jednoducho. Uh,
Čiže ďalšia otázka je, vidíte rastúci záujem verejnosti o takto otvorené dáta? Mali vaše projekty už nejaký viditeľný dopad na fungovanie štátnej správy? Takto, že o tie dáta samotné majú veľký záujem také firmy alebo mimovládky alebo takéto, jak Aliancia Fairplay, Transparency International a títo. Čiže oni s tými dátami aj sami pracujú, čiže my im vieme pomôcť v tomto. Čo sa týka zmeny fungovania verejnej správy, tak to skôr tam sa to dialo kvôli nie tej programátorskej časti, o ktorej hovorím tu, ale skôr kvôli tým spoluprácam. Čiže tým, že my sme veľmi veľa času venovali tej národnej koncepcii a veľmi veľa času venujeme v pracovných skupinách po všelijakých úradoch, tak tam sa mení aj vďaka nám nejaké fungovanie tej štátnej správy. A čo sa týka záujmu o tie služby, tak skôr je to taká akože komerčná verejnosť. Že jedna časť sú tí investigujúci, druhá je normálne komerčná sféra, ktorá chce tie dáta používať jak ten autoform alebo nejaké malé analýzy si tam robiť, ale väčšinou ich zaujímajú. Napríklad máme jednu firmu, ktorá robí, myslím, poistenie aut a oni tam chcú to mať nejakom, že keď si na firmu chcete poistiť auto, tak vám to tam rovno vyhodí štatutárov a nemusíte to tam vypisovať. Čiže takéto skôr také aplikácie tých dát ako nejaké veľké, že by sa kvôli tomu menila štátna správa, to nie. Ďakujeme. Cítite tlak zhora proti tomu, čo robíte? Je tu také, tohto charakteru je tu viacero otázok, takže možno tak všeobecne je tu ďalej, že či nemáš strach a podobne. No túto otázku dostávam štandardne, že či sa nebojím teda. Tak že čoho by som sa mal bať, že ma niekto fyzicky zlikviduje alebo niečo také, tak sú jednoduchšie spôsoby, ako človeka odstaviť. Napríklad pošlete na neho právnikov a začnete mu znepríjemňovať život. Zatiaľ nejaké veľké tlaky, ako došli nám libes briefy od právnikov, ako Slovensku Digital, ale nič, čo by sme nevedeli nejak vyriešiť. To je skôr také bububu, hej, čiže také prvotné. Možno sa dostaneme aj do toho levelu, že sa nám začnú vyhrážať, ale zatiaľ sa to nestalo. A ja poznám teda veľa ľudí, ktorí oveľa viacej šlapú na otlak, hej, napríklad z Aliancie Fairplay, tak tam už roky robia oveľa väčšie problémy ako my. A oni sa s tým tiež nejak veľmi nestretli. Čiže ja dúfam, že už tu nemáme proste 90. roky, čo tu za Mečiara bolo, ale zatiaľ niečo takéto sme úplne nezažili. A čo sa týka tlakov, no tak akože boli nejaké pokusy, ale také nepriame. Hej, čiže to je jeden z dôvodov, ako sa tomu brániť, je napríklad vystupovať takto verejne. Čiže čím ste akože populárnejšia osoba, tak tým si tá druhá strana bude dávať väčší pozor, aby z toho nebol problém, lebo veď oni chcú len robiť biznis. Ďalšia otázka je, že ako si sa z programátora dostal k IT vo verejnej správe? Ja som, dúfam, stále programátor, čiže nie som úplne taký, že odrazu ma to už nebaví. Ako som sa k tomu dostal? No, ja som kedysi dávno, ešte keď som bol tuto študent, začal sťahovať všelijaké verejné dáta, lebo som robil niečo s dátami a nebavili ma tie akademické, syntetické, tak som chcel niečo také, čo vidieť. A stiahol som obchodný register a potom som našiel túto partičku okolo Peťa Hanečáka, ktorí sa tomu venovali už chvíľu predo mnou, ak sme sa nejak dali dokopy. A keď sa teda venuješ open datám, tak sa nutne musíš stretnúť s nejakou akože štátnou správou, verejnou správou. A tak som sa začal teda pozerať, že no okej, tak máme tu centrálny register zmluv, jak by sa to dalo využiť, no tak nutne som si otvoril nejakú tú zmluvu a nutne to bola nejaká zmluva o tom, čomu som myslel, že si rozumiem. Tak som si začal čítať, že čo tie akože systémy robia a koľko to stojí a už to bolo. Čiže potom som začal o tom tak nejak písať, že čo to je za blbosť, že tomu nerozumiem a už sa to nabalovalo. A tak nejak sme sa stretli, taká nejaká partia a založili sme Slovensko Digital. A narazíte na odpor verejnej správy alebo sú ochotní spolupracovať? Záleží. Že sú úrady, ktoré prídu priamo za nami, napríklad, úrady. Verejná správa, že príde za nami napríklad z Trenčína alebo zo Slovenského národného divadla, oni prišli za nami aktívne, že chcú, ja neviem, nový web a chcú ho dobre obstarať,
takže čím nevieme nejak poradiť. Potom sú tam iné úrady, ktoré treba trošku šťuchnúť a potom už chcú. A potom sú tam úrady a ministerstva, do ktorých musíme akože veľmi búchať, aby sa vôbec s nami chceli stretnúť. No, typicky školstvo, hej. My sme predtým, ako sme dali von ten web a začali im robiť strašne zle verejne, tak my sme sa naozaj tam dobíjali, že normálnym spôsobom, že napísali sme im list, že pozrite, že chceli by sme vedieť o tomto projekte viac, že dajte nám vedieť nejaké informácie, oni nám poslali, že nemôžeme. Potom sme písali infožiadosť, poslali, že nemôžeme, tak my sme napísali rozklad, že to odmietnutie sme im dali, že rozklad, že teda chceme tie dáta naozaj, tak minister prikázal, že musí nám dať tie dáta, oni nám to aj tak nedali a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to na dlhé lakte, ale snažíme sa teraz vyberať tých, ktorí s nami chcú spolupracovať, lebo my máme obmedzené kapacity a verejná správa má očividne nekonečné kapacity, čiže není to také ľahké. Čiže, ale aj ten vzťah je oveľa úplne iný, keď príde za vami niekto, že chce s vami spolupracovať, ako keď vy musíte ho do neho kopať, že už to urobte, už to urobte. Keď ďalšia otázka je, že či by nebolo jednoduchšie snažiť sa štát zrušiť? Výborne, anarchokapitalisti tuto niekde. No, jednoduchšie si myslím, to nebude. A tiež si nie som úplne istý tým výsledkom, ale to je úplne filozofická debata, do ktorej by som sa nerad túto púšťal, lebo to je tak na večer a na dobré pivo. Čiže podľa mňa to jednoduchšie není a ani si nemyslím ja osobne, že to je dobrý nápad. Podľa mňa je dobrý nápad, aby štát nerobil blbosti. Čiže minimalizovať ho na najmenšiu možnú mieru a uvidí sa, kde to skončí. Možno to zrušíme niekedy úplne, ale zrušiť ho tak, že si povieme, že 1.4. rušíme políciu a armádu a vystupujeme z NATO, tak to by asi nedopadlo úplne dobre. OK, ďalšia otázka sa je osobná, že či sa venuješ Slovensku Digital full time. A ďalej som ešte tam videl aj otázku, že koľko asi času stráviš takouto verejnou službou. My sme vznikli 1.11.2015. Od apríla vzniklo občianske združenie, čiže 2016 vzniklo, myslím, že alebo tak nejak, už si ani nepamätám. A odvtedy sa tomu traje ľudia full time venujeme. Čiže to není vôbec žiadna sranda. To je naozaj, že veľa hodín denne sa tomu treba venovať a niekedy až do noci. Špeciálne, keď vám dajú nejaký 80-stranový dokument, že túto v piatok vám to posielame, v pondelok nám pošlite pripomienky. Čiže full time sa tomu venujem. Na nič iné veľmi čas nie je. A teraz sme, aktuálny stav je, že sme traja plus jeden či štyria a ešte asi dvaja kódery sú podo mnou. Čiže asi takýto je stav a naberáme teraz nejakých, a to nerad tam samozrejme dobrovoľníkov v komunite, toto sú všetko viac menej full-time ľudia. Čiže asi 5,5 človeka full-time plus teraz budeme naberať možno ďalších. Čas nám už pomaličky vypršal, ale ešte ako otázok je ešte veľa, tak môžeme ešte skúsiť nejaké. Aký open source si použil na dashboardy, čo si ukazoval? Metabase sa to volá. Normálne dáš si GitHub metabase.com, myslím. A je to tam aj niekde. Niekde sa to dá vyhrabať. Taký celkom živý projekt, ale nový ešte. Takže je to také. Sem tam to nefunguje. Ďalšia otázka je, že čo znamená, že ste hovorili s Trenčínom? Aha, možno som preskočil. Čo znamená, že ste hovorili s Trenčínom, len zo zvedavosti? Že? No takto, že Trenčín teraz obstaráva nový web, čiže tam už prebehlo obstarávanie, aj dokonca je víťaz, a teraz možno sa budú zverejňovať aj tie ponuky, ktoré boli neúspešné, čo nie je úplný štandard, keď to dovolia tie firmy. Ale zatiaľ sú ohlasy dobré, ale ja som úplne nevidel tie výsledky, lebo nebol som ani v komisii, takže len z toho, čo som počul, to, že vraj to bolo celkom dobré. A aj si to pochvalovali tie firmy, čo to nevyhrali, čo tiež nie je úplne štandard. Teraz neviem, sa tam zmenilo poradie. Aha, vidíš možnosť použitia machine learningu alebo umelej inteligencie na týchto dátach? Určite áno, už len čo sa týka čistenia dát. Že to by sa dalo, myslím, že dosť automatizovať, ale není to vôbec ľahké. Čo sa týka nejakých predikcií a takýchto vecí,
neviem, ako záleží od tej domény, že na čo by sa to použilo, ale ako ja som sa venoval umelej inteligencii, čiže ja budem asi prvý, ktorý si to bude vedieť predstaviť, lebo tie dáta uvidím, ale viem si to predstaviť. Minimálne na to čistenie to je niečo, čo nás veľmi, veľmi páli teraz. Aliancia Fairplay a Transparency International boli pozvaní na stretnutie s premiérom. Bol si aj ty oslovený na nejakú spoluprácu? No, tak my chodíme na úrad podpredsedu vlády Pellegriniho jak na klavír. Včera som tam bol, týždeň predtým som tam bol. To som tam nemusel byť, lebo to sa zrušilo. Ale skoro každý týždeň tam som ja a zvyšní dvaja chalani tam sú. Takže neviem, či by som to nazval, že nás oslovili. My sme sa tam skôr tak natlačili. Ale spoluprácu, no tak takto, jak Fico vyzval proste Transparency, tak nás asi, neviem, či oslovil niekto, ale že, lebo to je príliš oficiálne. Väčšinou my sa bavíme s tým nižším levelom, ktorý je pre nás zaujímavý, ako ja sa nebudem o SQL-ku baviť asi s ministerkou. Bolo by to zaujímavé, ale asi sa to nestane. Čiže pre nás je zaujímavý, ja neviem, že dva levely nižšie od ministra. Hej, že tam sa dejú tie veci naozaj. Ešte možno poslednú otázku. Či sa nejaká IT kauza vyriešila dokonca a či mala aj trestoprávny dopad? No zo súdmi je to katastrofa u nás, ale my sme zatiaľ akože nedávali trestné oznámenie. Čo sa nám podarilo, bolo zastaviť nejaký projekt. Čiže napríklad sa chystal projekt elektronických preukazov, čiže namiesto občianskeho by ste mali tú klasickú kartičku a oni chceli teraz urobiť novú kartičku a k tomu pekný systém ajťacký a neviem, to stalo asi 40 miliónov to malo stať alebo také nejaké číslo. Možno strieľam, teraz si to už nepamätám. Ten sa nám podarilo zastaviť, čiže norma je, že sa to zrušilo a nielen tak zrušilo, že to teda znova vypíšu, ale zrušilo sa to tak, že teraz dokonca aj zo zákona to vyškrtli. Čiže vôbec sa to nebude robiť, že bude sa to robiť cez občianske. Čiže tento level sa už podaril, že sme proste zrušili projekt, že úplne, že vôbec sa to nebude robiť, ale to, že za to pôjde niekto sedieť, tak to sa nám ešte nepodarilo. Uvidíme. OK, je tam už iba jedna otázka, takže možno v rýchlosti. Pracujete na tom, aby vaše dáta zvyšovali transparenciu fungovania demokratického štátu? Možno, že by to bol zaujímavejší cieľ ako komerčné aplikácie. Taktože, aby som to vysvetlil, že jeden z dôvodov, prečo robíme tie služby aj pre komerčný sektor, je ten, že my to máme ako jeden zo zdrojov príjmov. Že my nemáme len granty, ale máme aj normálne, že komerčná firma, ktorá nám chce zaplatiť za to, že tú službu využíva nejak vo veľkom, tak všetko ide teda na beh občianskeho združenia, aj občianske združenie to normálne faktúruje, čiže keď to nejak masovo používa a zatiaľ s tým nikto nemal veľký problém. Čiže to je jeden zo zdrojov príjmov, ale samozrejme, že tento cieľ stále máme. Čiže pokiaľ sa dajú nejaké dáta otvoriť, čiže keď my vidíme nejaký projekt, ktorý prichádza, tak naša prvá pripomienka k tomu je, že open data, open API. Hej, čiže aby to bolo otvorené. Čiže napríklad takto máme dobrú spoluprácu s úradom vlády. Tam je taký projekt, ktorý sa volá, že ITMS. A ten vlastne eviduje všetky dotácie, eurofondy a takéto všelijaké, veľa, veľa peňazí tam je, lebo není to sú naozaj že miliardy eur. A oni spravili celkom slušné open API a open data z toho. Hej, čiže to sa dá, normálne si môžete kliknúť a majú tam celkom slušne popísané aj to API a viete si odtiaľ vytiahnuť, myslím, že až na úroveň faktúr to išlo. Čiže je to ešte lepšie ako centrálny register.